Takže ahoj, ja som Miro Pecho, pochádzam zo Slovenska a momentálne som prvýkrát na Počakuča, takže chcel by som vás privítať takou vážnejšou témou. Je to výber, ktorý nie je aktuálne z mojej práce, takže o tomto ani nechcem rozprávať. Počkáme na ďalšiu snímku, trošku odľahčíme situáciu. A toto už je vlastne výber z mojej tvorby. Je to, keď už tu máme také pozvania na výstavy a podobné záležitosti, momentálne aktuálne prebieha výstava v Bratislave, takže ak by ste mali cestu okolo, tak sa môžete kľudne zastaviť. Toto je jedna z hlavných kresieb, ktoré sú tam vlastne zobrazené. Ja vo svojej tvorbe sa snažím, využívam taktiež figúru, len trošku v inom podaní, takom expresívnejšom, možno nejakých takých polohách, ktoré nevidíme alebo nechceme vidieť, alebo sa ich obávame. Toto je možno také moje videnie vlastne tých postav. Inšpiračné zdroje čerpám viac menej z filmov, niekedy z kníh, z bežného života. Napríklad tá stredná kresba sa volá Doktor Frankenstein, a už potom sú také voľnejšie kresby okolo. Každý máme svojho domáceho miláčika, ja som si takého svojho vymyslel. Chcem, že by nebol krajší ako ja, tak som si vymyslel práve takéto čudo. No a tak doma sa s ním hrávam. Toto je výber z môjho portfólia, stránka. Taktiež tematika jablko nepadá ďaleko od stromu. Vlastne volá sa to reinkarnácia, kedy je tam vlastne zobrazenie nového jedinca z toho pôvodného, z ktorého vychádza, a vidíte, že je to taktiež taká potvorka. Tu prechádzame trošku do malby, kombinácia s kresbou, taktiež tematika je podobná alebo rovnaká. Sú to vlastne bytosti, ktoré ja možno nechcem vidieť, možno sa ich bojím a práve preto ich robím, malujem. Takže takýmto spôsobom sa ich snažím. Toto je tematika trošku náboženská. Je tu viac menej, volá sa to Náš trpiteľ z roku 2009, kedy vlastne je tam to otvorené náručie. A ja osobne by som nechcel, že by ma také dačo objímalo. Neviem ako vy. Tu na tri malby z posledného obdobia tvorby vlastne sú to tiež ladené trošku tak nábožensky s tým pozadím zlatým, niečo na štýl ikon gotických. No a sú to obrazy, ktoré by mali kričať. Jednak tou formou, jednak keď prídem domov, tak keď zasvietím, tak na mňa skričia a sa ich trošku bojím. Toto je na ten spôsob takisto figúry expresívne, ktoré čakajú na svoju príležitosť, kedy môžu vybehnúť vlastne z toho svojho brôžku na nás. Mám rád turistiku, takže tu je jedna snímka, alebo jedna kresba práve z tých tajov rôznych prírodných, do ktorých sa človek rád ponára občas. Taktiež táto kresba je inšpirovaná Hansom Rudy Gigerhom, vlastne tvorcom Votrelca. Práca sa volá Ostrov opustených duší. Je to také častočne biomechanické, vlastne, že sme vlastne obklosaní nejakými nátmi alebo končatinami. Tu na vlastne chrámy, kontrasty medzi dobrom a zlom, medzi pekným a takým niečím temným. Chrám vykúpenia, chrám záhuby. Je tam vlastne častočne taký rozdiel farebný. Každý umelec má trošku uchylku sa fotiť sám, poď na slabšiu chvíľu. Takže toto je môj životný priestor. Na doma, tam si môžete všimnúť, tu na spávam. Takže návštevy sú síce vítané, ale no, nesmú mať klaustrofóbiu, takže keď chcete, tak sa môžete prísť pozrieť. Tu sú trošku použité iné, novšie médiá, vlastne práca s tabletom a Photoshopom. Aj takým môjim snom je vlastne pracovať v
tej sfére game design, takže robím aj niečo podobného. Momentálne nie som nezamestnaný, takže keď viete o niekom, tak mi môžete dohodiť. Taktiež niečo kričiace, ork alebo český skšet. To mi stojí v obývačke, takže môžete kľudne prísť. Jak sa ti usíva? Výborne. Tu na trošku jemnejšie niečo, možno taký ideál mojej predstavy takej ženskej bytosti. Volá sa to zrkadlenie, alebo v podstate zrkadlo, kedy vlastne taká spanilá deva v krásnych šatách, goticko, takých temných, vlastne má v strede nejaký taký portál. Tu na taktiež v hornej časti vidíme také variácie, sú to skice, viac menej taktiež na tie počítačové hry. Takže hore prstnatá upierka. No a tu sú moji zaplatení kolegovia a kamaráti, ktorí sú zachytení práve pri práci. Vlastne tak ako by mal vyzerať správny návštevník galérie, tak si ich predstavujem. Nie sú na pisuároch, takže... No a tu sa s vami lúčia, tu sú spredu, takže ďakujem vám za pozornosť.